Volajú ma Ibrahim a toto je môj prvý ring. Ak nemá Ibalgin, tak si dajte aspirín. Ja som Vega Ibrahim a toto je môj druhý ring. Do podmazu mi rahim, keď kazeťak zapojím. Hovoria mi Ibrahim a toto je môj tretí ring. Odrazu ma bolí hlava, to bude tým prostredím. Ibalgin, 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 Ibalgin. Toto je môj prvý rím a toto je môj druhý rím a toto je môj tretí rím. Keď kazeťak zapojím, toto je posledný rím a toto je môj druhý rím. To bude tým prostredím, keď kazeťak odpojím. Odrazu ma bolí hlava, to bude tým prostredím. Minul sa vraj aspirín a taktiež všetok